Depresia? Viete, to nie je vždy len o smútku. Vôbec nie. Dnes sa pozrieme na jeden prípad, ktorý to ukazuje až mrazivo jasne. Prípad, kde sa tá najhlbšia, najväčšia bolesť schovávala za absolútne dokonalou fasádou. A presne toto povedala Natalie svojej terapeutke. Predstavte si to. Môj život je takmer dokonalý, len sa potrebujem upokojiť. Ako by sa ospravedlňovala, že vôbec prišla. A práve tu sa začína tá záhada. Ako je možné, že niekto, kto má zdanlivo úplne všetko, vnútri tak strašne trpí? Poďme sa teda pozrieť na tú jej fasádu. Na to, čo videli všetci naokolo. A ten obraz bol naozaj, dokonalý. Mala kopu priateľov, skvelé manželstvo, deti, ktoré zbožňovala, úspech v práci, proste všetko, čo si bežne spájame so šťastným životom. A presne toto bol jej štít. Dokonalá kamufláž, za ktorou sa odohrávalo niečo úplne iné. Takže, keď prišla za terapeutkou s tým, že máva búšenie srdca a zle sa jej dýcha, diagnóza znela celkom logicky. Panická porucha a k tomu mierna depresia. Znie to rozumne však, lenže realita bola od tejto diagnózy naozaj na míle ďaleko. A potom prišlo to popoludne. Jedno jediné popoludne, ktoré všetko zmenilo a kedy sa celá tá fasáda zrútila ako domček z kariet. Všetko to spustila jedna zvláštna správa, ktorú poslala manželovi. Terapeutka mala zrazu zlý pocit. Proste intuícia, viete? Niečo, čo sa nedá dať do žiadnej tabulky. Tak išla k nej domov. A čo tam našla? Desivé, mrazivé ticho. Všetko dokonale upratané, riady umyté, uteráky poskladané. A Natalie po pokuse vziať si život. A to je presne tá otázka, ktorú si kládla aj jej terapeutka. Čo som prehliadla? A táto otázka nás posúva od príbehu k jadru problému. Ako je vôbec možné, že takáto obrovská bolesť zostala úplne neviditeľná? Ukazuje sa, že problém nebol ani tak v terapeutke, ako v samotnom systéme, v nástrojoch, ktoré sa bežne používajú. Tým hlavným nástrojom je tzv. Manuál DSM. Je to v podstate taká biblia pre psychiatrov a psychológov. Problém je, že sa zameriava hlavne na vonkajšie, viditeľné symptómy. Je to ako zoznam, ktorý si odškrtávate. A to vytvára, povedzme, dosť úzky pohľad na to, čo sa v človeku naozaj deje. A tu je presne vidieť, kde bol ten problém. Dotazník sa pýta: stratili ste potešenie z vecí? Ona povie: nie, ale v skutočnosti cíti totálne zúfalstvo. Máte samovražedné myšlienky? Zase nie. Lebo sa strašne bojí, že ju niekto odhalí, že zistia, že nie je dokonalá. Vidíte ten rozpor? Jej skutočný vnútorný svet bol pre tento dotazník jednoducho neviditeľný. A to nás privádza k úplne inému pohľadu na vec. Čo ak by sme sa prestali sústrediť len na odškrtávanie symptómov a začali sa pýtať na skutočnú, hlbokú bolesť, ktorá je pod tým všetkým? Presne toto vystihol Edwin Schneidman, ktorý bol absolútnym priekopníkom v tejto oblasti. Povedal, že jadrom samovraždy nie je nejaká diagnóza, nie je to škatulka, je to bolesť, neznesiteľná bolesť. On preto dokonca vytvoril termín psychická bolesť. A jeho výskum jasne ukázal, že práve táto hlboká emocionálna bolesť je oveľa lepším ukazovateľom rizika, než akákoľvek oficiálna diagnóza depresie. Je to presne to, čo tie štandardné dotazníky nedokážu zachytiť. Príbeh Natálie nám vlastne krásne ukazuje, že na človeka sa musíme pozerať ako na celok. Nestačí riešiť len biológiu, tie symptómy z manuálu, musíme vidieť aj tú psychologickú stránku, ten jej obrovský perfekcionizmus a hanbu, ktorej nedovolili priznať slabosť. A do tretice, ten obrovský sociálny tlak, aby sme vždy a za každých okolností vyzerali v pohode. Keď spojíme tieto tri veci, biológiu, psychiku a sociálny tlak, tak presne vtedy vzniká niečo ako dokonale skrytá depresia. A tak nás príbeh Natalie necháva s jednou naozaj dôležitou otázkou, na ktorou sa oplatí zamyslieť. Ako sa môžeme ako spoločnosť posunúť k tomu, aby sme otvorenosť a zraniteľnosť nevideli ako slabosť, ale presne naopak, ako prejav obrovskej sily a odvahy.